rodina taká poriadne slovenská. Celý rok dobre zarábali, potom sa poriadne narobili, aby na Vianoce mohli pripraviť všetko tak, ako sa má. Nasledujúca scénka bude o tom, ako to v tejto rodine vyzeralo na Štedrý deň, ale aj o tom, čo s tým všetkým urobili nespokojní anieli. Brina, nič iné Brina len. Celý deň v meste. Na ryby som musel čakať 2 hodiny v rade, kým som sa k ním dopracoval. Kruhák Kubine úplne zapchatý. Toto sú ale Vianoce. A ten stromček, ten som zdobil po obede. To aj tak vyzerá, no. Ja neviem. Je to bieda s týmito Vianocami tento rok. Som sklamaný sám zo seba. No Peru, ani ja som ešte nestihla umyť to okno v spálni a nabiesť dobre orechové rezy. Žena moja, máš ešte 2 hodiny času, okna aj na piec ešte stihneš. No, keby si mi pomohol. Ale veď ja ani rúru neviem zapnúť a pritom mi ešte mrázik beží v telke. To už ľudia úplne zabudli, o čom vlastne Vianoce sú. No čo, ideme? Látka, veď je Štedrý deň, doma treba sedieť. No mňa tu už tak šľach trafí v tejto domácnosti. Každý rok poistvo. Kde sa chodí 24. Veď do kostola. Zaujímavé, že tá babka si to pamätá najlepšie. Mami, a kedy bude večera? Najprv ideme do kostola. A darčeky? Do kostola? Do kostola? Ďal, tam je zima, tam není Wi-Fi, internet a ja mám počúvať, keď si o tom, aká som ja zlá, aká mám byť dobrá, alebo čo? A je tam nuda. Nuda? Čože Božie slovo sa zdá byť nudné, ja už tomu vôbec nerozumiem. Musíme ukázať, čo vlastne Vianoce sú. Dobre, nebľabocte, ideme do Ja kostola. tam nejdem, ani ja do kostola Raz nejdem. za rok vydržíte tú hodinku posedieť. Nech je pokoj v rodine, kým tá babka ešte s nami býva. Čo som sa teda dožila na starej koliena? Starou voda je, neslúcha to a už Pánu Bohu ani slichu, ani nič. Aha, pozri sa, koľko veľa darčekov. Na dovedenia, na čo im to toľko je? No veď ja vôbec neviem, asi na nič. Určite, pozri sa, pre dievčatá, parfum, pulover. Na čo? Veď sú už veľké. No čo, ale aspoň svetá krása. No. Aha, a pre mamu, panvica, a papuče, a pre otca vrtačka a vkusné ponožky. A pre skladku ponožky, no čo? Aspoň im bude teplo, no. Počujte to. Nejaké DVD? To o čom je vlastne? Lukáš. Herkules. To kto vlastne bol? Vieš ten kolobol, vieš, nie? Ja som to ten. No. Oni vôbec nevedia, že Boh je iba jeden? Ja už tomu vôbec nerozumiem. Musíme im nejako pripomenúť, o čom vlastne Vianoce sú. Berme to. Dobré lavice sme mali. Keď ideme ku stromčeku vianočnému. A čo večera? Večera, poč. To už sa aj na Vianoce kradne. Ja som ti vravela, že nemáme chodiť do toho kostola. Ale ja som rád, že treba zamknúť. Ja som posledná nešla. Ale išla. Počkajte, je tu veľká krabica a možno v tej krabici sú všetky tie darčeky. Babka, chodí sa pozrieť. Ja chodím, no dobre.
hlavný krk? Či som chcela mať chlapca. Aha, vy tu máš nejaký rúbsák. Vy neviete, kto to je? Veď to je dieťa narodenstvo, Ježiš. Ten má o mnoho ručejšie darčeky, jak ty vaše šechty pachúty pod stromčekom. Ja, ale ten rúbsák je prázdny, to vidí aj malé decko, nie? Veď pozrieme. Čakajte. Jaj, všetko je tu na mne. No prázdnu overu. Čo to? No ale on má iné dary, jak tie vaše. Aké už len on môže mať dary. No, dieťa moje, úcta k rodičom, to ti treba. Tvo? Áno, keď treba do kostola, tak treba poslúchať. No lebo už vy chodíte do kostola. No ale raz za rok, no. Raz. A rodičia, porozumenia, lásky medzi sebou. Berte si príklad. No lebo vy sa nehádate v pivnici, však každú nedelu. To nie je hádka, to je rozhovor. Verbálna komunikácia. Tiká, čo tu húkate, veď ma hlava z vás už bolí. Ale on má najhlavnejšie, čo má, je odpustenia hriechov pre každého. Ja nemám hriechy. Joj, dieťa moje, každý má, každý. Myslím, že na budúci rok si Vianoce spravíme trochu inak. Počkaj. Ale predsa to všetko nemôže byť zadarmo. Koľko to všetko bude stáť? Málo, len aby ste verili, že to, čo som vám priniesol, je viac ako všetky poklady sveta.